prevádzajú tieto variante 20 osôb. Vrtuľník MI-171 je teda vrtuľníkom leteckého útvaru ministerstva vnútra, spĺňa všetky požiadavky, ktoré vyplývajú z potrieb integrovaného záchranného systému pre poskytovanie pomoci osobám v tiesnom, určite budeme mať možnosť vidieť nášku klasického zásahu policajného vrtuľníka a jeho spolupráci s pozemnými jednotkami. Dobre, nakoľko ide o prvý sled a prvú ukážku tohto dňa, tak skúsme si povedať, ty ako dlhoročný a skúsený pilot, aká komunikácia, čo sa teraz deje vo vrtuľníku samotnom, alebo teda v stroji, alebo aká komunikácia prebieha medzi strojom a vežou? Tak predovšetkým je to komunikácia medzi posádkou, potom teda, ako si spomínal, komunikácia medzi posádkou a vežou. Musí teda byť všetko v poriadku, musí byť hlásenie technika pilotovi a spolupráca, koordinácia medzi pilotmi vrtuľníka, ktorí sú teda dvaja. Ďalej